Trápi vás Helicobacter pylori? Možno ste mali rodičov alebo starých rodičov, ktorí boli vredári. Vredy to bolo ochorenie na celý život. Boli to pacienti, ktorí boli často chorí, boli dlhodobo na PN-kách, mali modré knižky a mali niektorí až invalidný dôchodok. Dnešní vredári vyzerajú úplne inak. Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka. Všetko sa zmenilo koncom minulého storočia dvomi vecami. Jednak prišli veľmi silné lieky na zníženie kyseliny a prišla doba helikobakterová. To znamená, zistili sme, že 90% vredov dvanástorníka a 80% vredov žalúdka je spôsobených infekciou Helicobacter pylori. A keďže Helicobacter pylori je obyčajná baktéria a na baktérie fungujú antibiotika, tak sa zistilo, že ju dokážeme preliečiť. Časť pacientov, ktorí sa preliečia takouto liečbou na vredy, tak sú dlhodobo, po prípade celoživotne vyliečení. Zostáva však skupina pacientov, u ktorých sa ten helikobakter nedarí zlikvidovať. Podstúpia eradikačnú liečbu na helikobaktera 1-krát, 2-krát, možno že 3-krát a dopracujú sa k diagnóze, že majú odolného Helicobaktera pylori. Ako takíto pacienti vyzerajú? Môžu mať aj ťažkosti, ktoré sú relatívne typické vredárske, ktoré sú to z tej učebnice. To sú ťažkosti, ktoré sú skôr nalačno, sú spôsobené tvorbou kyseliny. Pomáha, keď sa niečoho napijú, ideálne mlieka alebo nejaké ľahké jedlo. Tí pacienti majú nechutenstvo, chradnú a chudnú. To sú typické ešte z minulého storočia ťažkosti. Dnešní pacienti, ktorých trápi Helicobacter pylori, však majú aj mnohé iné. A patrí k nim napríklad nafukovanie, netrávenie, krče v bruchu, po prípade zmena a porucha vyprázdňovania. To znamená hnačka alebo zápcha. A to už sú príznaky skôr syndrómu dráždivého čreva. Prečo to tak je? No jednak sú to pacienti, ktorí okrem toho, že teda podstúpili opakovanie liečbu helikobakterom, mali opakovanie teda liečbu antibiotikami a majú dlhodobú liečbu na zníženie kyseliny. A toto je kombinácia, ktorá vedie nielen k poruche mikrobiomu žalúdka, to znamená podporuje infekciu Helicobaktera pylori, ale vedie k poruche mikrobiomu aj tenkého čreva. Čo sa vtedy deje v tom tenkom čreve? Následkom antibiotík a dlhodobého znižovania kyseliny vzniká neporiadok v tenkom čreve. A ten neporiadok je spojený s rozmnožovaním baktérií, ktoré produkujú vodík. Ako náhle my papáme potravu, tak tú potravu papajú aj baktérie v našom tenkom čreve a tie z nej vytvárajú vodík. A jednak nás to nafúkuje, ale ten vodík samozrejme ide gravitačne smerom cez žalúdok a pažerák von, a my ho vydychujeme. Dokážeme ho zistiť v dýchových testoch, ale v tom žalúdku nadbytok vodíka vytvára prostredie, ktoré má helikobakter rád. To znamená, spätne my vlastne touto liečbou podporujeme prostredie, ktoré nejakým spôsobom ten helikobakter má rád a teda vytvárame prostredie, ktoré sa tomu helikobakterovi páči. Čo chcem povedať? Že ak máte takéhoto odolného helikobaktera, máte dlhodobo tráviace ťažkosti, ktoré sú z nejakého časti peptické, to znamená vredárske, ale sú aj iného charakteru, mali by sme sa zamysleť nielen nad problémom mikrobiomu žalúdka, teda nad helikobakterovou infekciou, ale mali by sme sa zamysleť aj nad neporiadkom v tenkom čreve. To znamená nad poruchou mikrobiomu tenkého čreva, dysbiózou alebo až SIBO-syndromom, syndromom prerastania baktérií v tenkom čreve, ktorý je typický pre dlhodobé užívanie blokátorov protónovej pumpy alebo pre opakované antibiotické clony. Ak vás takéto informácie zaujímajú, pozrite voľne dostupný webinár online klubu Doktorka online s názvom Neporiadok v tenkom čreve. Konkrétne o helikobakterovi sme hovorili na poslednom webinári v online klube, do ktorého vás srdečne pozývam. Majte sa pekne a príjemné a kľudné trávenie.